zvonček. Musíš ma pustiť. Idem za vašou mamičkou. Požičať ocot. Mama nie je doma. A ja nesmiem nikoho púšťať. Ale my ten ocot veľmi potrebujeme na šalát. A ty si myslíš, že ho máme? Máte. Keď ma k vám mamička poslala, každý má ocot. Tak ja sa idem pozrieť. Čo si hovoril? Že sa idem pozrieť. Nastav hrnček. Nič netečie. Prečo ma nepustíš? Lebo nechcem. Pustil som maliarov a stálo nás to 500 korún. No tak, Pálko, čo tam robíš? Skúšam taký vynález. Dávaj pozor. Čo to robíš? Celú si ma polial. A nevravel som, aby si dávala pozor? Tak prečo nedávaš? Pálko, ale my ten ocot veľmi potrebujeme. Máme doma hostí. Už to mám, už som to vynašiel. Priprav si hrnček. Tak. Pozor, skúška. Tečie. Už to tečie. A zás netečie. Tak a teraz už naozaj. Tečie, tečie. Ešte, ešte. Duch, duch, duch. Prestaň. Neboj sa, máme ho dosť. Pálko, si skvelý. A že